Pripravili sme najnovšie správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Dnes o 15. hodine bola aktualizovaná stránka covid19.rs. Podľa nových údajov za posledných 24 hodín bolo v Srbsku testovaných 9653 ľudí, z nich 372 malo pozitívne výsledky. Na umelej pľúcnej ventilácii je teraz 146 pacientov, čo je optimistickejšie číslo, lebo je to o 13 pacientov menej než včera. Za posledný deň 7 pacienti zomreli, čo je opäť mierny pokles oproti minulým dňom. Avšak epidemiologická situácia v Srbsku ešte nie je uspokojujúca a preto Srbsko stále nie je na listine tých krajín, ktorých občania môžu voľne vstúpiť do Európskej únie bez toho, aby museli ísť do izolácie a na testovanie. Na tejto listine zatiaľ nie je žiadny štát zo Západného Balkánu, avšak oficiálne sa to potvrdí až 1. augusta. Predstavitelia členských krajín Európskej únii sú pripravení zasadnúť a zmeniť zoznam krajín v tom prípade, ak sa v niektorom štáte mimo únie situácia viditeľne zlepší. Európska únia vyhlásila, že Belehrad a Priština už nebudú podpisovať osobitné a čiastočné dohody, ako to bolo v predchádzajúcich normalizačných procesoch. Podľa vyhlásenia hovorkyne Európskej únie Nabily Masrali sa dialóg skončí všestrannou dohodou, ktorá bude podpísaná až po doriešení všetkých problémov medzi Belehradom a Prištinou. Návrh dohody doručia predstaviteľom srbskej aj kosovskej strany na zajtrajšom spoločnom stretnutí v Bruseli, kde bude prítomný aj špeciálny vyslanec Miroslav Lajčák. O tom, že dohoda vyžaduje od Srbska uznanie nezávislosti Kosova, sa srbská vláda dozvedela len prostredníctvom médií, povedal šéf srbskej diplomacie Ivica Dačić. Prekvapuje ho, že sa tak stane zajtra na schôdzi bez prítomnosti obidvoch prezidentov. Masrali dodala, že Európska únia ako sprostredkovateľ dialógu poskytne pomoc Belehradu a Prištine v normalizácii vzťahov. Tiež vyjadrila očakávanie, že obe strany zrealizujú všetky dosiahnuté dohody z minulosti. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil s ďalšími lídrami krajín Západného Balkánu na videosamite, ktorý organizovala Washingtonská atlantická rada. Cieľom bolo, aby sa lídri tohto balkánskeho regiónu dohodli na vážnych a konkrétnych praktických krokoch, ktoré by posilnili regionálnu hospodársku spoluprácu, aby sa tým vyrovnal ničivý dopad vírusu COVID-19, kvôli ktorému v každej krajine došlo k ekonomickému úpadku. Srbsko má dobrý, ale nevyužitý potenciál na pestovanie zemiakov. Nedostatok sa reguluje dovozom. Zo zahraničia sa počas prvých 5 mesiacov na srbský trh doviezlo okolo 10 000 tón v hodnote 4 400 000 eur. Pripomenuli to predstavitelia regionálnej hospodárskej komory v Sombore a našim poľnohospodárom tým chcú poukázať na možnosť, aby sa zamerali aj na pestovanie zemiakov. Tohto roku sú zrušené všetky zábavné a kultúrne podujatia a kvôli koronavírusu sú ohrozené aj tradičné slovenské národné slávnosti, ktoré sa každoročne konajú 2. augustový víkend v Báčskom Petrovci. Trvajú 3 dni a návštevníci si môžu pozrieť početné výstavy, koncerty, divadelné predstavenia a kultúrno-umelecké programy, v ktorých je v tom najlepšom svetle predstavený kultúrny život Slovákov v Srbsku. Tohto roku sa kvôli vírusu nemôžu slávnosti konať v tradičnom duchu, ale pripravuje sa televízny program, ktorý bude vysielať RTV Vojvodina a včera nakrúcali v Starej Pazove. Jedna časť vysielania, ktoré sa pripravuje v rámci Rádiotelevízie Vojvodina na miesto vstupného programu slovenských národných slávností, nakrúcená je v Starej Pazove a vysielať sa bude 7. augusta. Režisérmi programu sú Alexander Bako a Jano Čáni. V koncepcii sú zachytené rôzne významné výročia, okrem 2,5 storočia príchodu Slovákov do Starej Pazovy, 50 rokov Zlatého kľúča, 70 rokov od úmrtia Vladimíra Hurbana Vladimírova, 230 rokov príchodu Slovákov do Padiny. Nahráva sa ešte v Báčskom Petrovci. Vlastne moderátori aj všetko to, čo poviem, celá tá rozprávka pôjde cez Báčsky Petrovec. Budeme nahrávať ešte v Kovačici, Hložanoch a v Selenči. Vlastne zo všetkých tých prostredí a budem spravený vlastne ten program. Rád som sa prijal a no, pocit ešte za teraz nemám, to uvidíme už, keď bude program. No. Čo si spieval? No, spieval som to
Pazovská pjesen, to je keď pojdem, keď som išiel po Pripanskej záhrade. Vďaka archívnym záberom bude možno vidieť aj retrospektívu slávností. Tie boli prvýkrát organizované v roku 1919 v Bážskom Petrovci a postupom času nadobúdali na význame. Pre nich žilo v minulosti celé mesto. To boli také jedné chvíle ročného oddychu, keď sa nikde nešlo a my sme ho mali. Petrovec bol na nohách celý, lebo všetci boli angažovaní. Tí, ktorí prijímali hosti, tí ich prijali. Tí, ktorí neprijali hosti, nemali možnosť. Tí dali nejaký príspevok, alebo pracovne, alebo peňažne. Takže fakticky všetci boli angažovaní. Organizátormi podujatia sú obec Bačský Petrovec, Matica slovenská a Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny. Ďakujúc vymoženostiam súčasnej doby a techniky, ktorú máme, a televízii Vojvodina, vlastne radiotelevízii Vojvodina a slovenskej redakcii, rozhodli sme sa našich divákov povodiť po celej Vojvodine, po všetkých regiónoch, kde žijú Slováci, a spraviť jedno vysielanie, ktoré by bolo ako ten vstupný program do slávnosti. V roku 2009 Národnostná rada vyhlásila slovenské národné slávnosti za sviatok všetkých Slovákov žijúcich v Srbsku. Škole pre základné a stredné vzdelávanie Anton Skála bude zajtra doručená interaktívna 3D učebňa pre prácu v škole aj vo virtuálnom prostredí pre dištančné vzdelávanie. Tým sa deťom s poruchami vo vývoji výrazne uľahčí učenie. Ide zatiaľ o jedinú takúto interaktívnu učebňu v Srbsku, ktorá je plne vybavená na to, aby sa výuka konala na diaľku. Slávnostné doručenie do spomínanej školy v Starej Pazove bude zajtra o 10. hodine za prítomnosti predstaviteľov maďarského veľvyslanectva v Srbsku, ďalej firmy Smart Energy Investment a predsedu obce Stará Pazova Ďorďa Radinoviča. Akcie dobrovoľného darovania krvi sa realizujú pravidelne aj v čase koronavírusu, samozrejme s prihliadnutím na dodržiavanie ochranných nariadení. Pri darovaní krvi je povinné nosenie ochranného rúška pri vstupe a darcovi je odmeraná telesná teplota, povinná je aj dezinfekcia rúk. Z Ústavu transfuziológie Vojvodina vyhlásili, že počas obdobia koronavírusu sa výrazne znížil počet darcov. Momentálne je najviac potrebná krvná skupina A, preto z ústavu apelujú na všetkých darcov s touto krvnou skupinou, aby prišli darovať krv, a výzva sa týka najmä tých, ktorí majú krvnú skupinu A negatív, ako aj všetky krvné skupiny s RH negatívnym faktorom. Darcovia musia byť úplne zdraví a posledných 28 dní nemohli stráviť v zahraničí. V Starej Pazove sa najbližšia akcia dobrovoľného darovania krvi uskutoční 30. júla, teda zajtra od 8. do 14. hodiny v odbernom automobile, ktorý bude zaparkovaný pred obecnou budovou. Vo štvrtok opäť veľmi teplo, jasno a slnečno po celý deň. Nebo bude bez oblakov a slabý vietor zavanie zo severovýchodu. Na teplomery hodnoty od 21 po maximálnych 33 stupňov. Pri pohľade do meninového kalendára dnes oslavuje Božena, zajtra páni s dvoma menami Julián a Nino. Blahoželáme. Na dnes je to z nášho scenára všetko. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra. Majte sa pekne.